Ahojte, pokračujeme. Výnimočný typ vodcu. Mnohí ľudia majú vodcovské schopnosti ukryté v hĺbke svojej duše, avšak nikdy tieto kvality v sebe neprebudia. Jednoducho na to nemajú príležitosť. Môj bohatý otec to vedel a preto ma presviečal, aby som vstúpil do námornej pechoty a neskôr odišiel do Vietnamu, lebo bol presvedčený, že mi to pomôže osvojiť si vodcovské schopnosti. Vy však nemusíte vstúpiť do námorníctva, ani aby vo vás dozreli schopnosti vodcu. Vašou šancou je sieťový marketing. Jeho krása spočíva aj v tom, že vo vás prebudí nielen vaše schopnosti viesť a riadiť, ale zároveň vo vás odhalí výnimočný typ vodcu. Armáda napríklad buduje typ vodcu, ktorý inšpiruje mužov a ženy, aby bránili svoju vlast. Svet podnikania zase vytvára takého vodcu, ktorý dokáže vybudovať silný tím a poraziť konkurenciu. Sieťový marketing má tendenciu rozvíjať taký typ vodcu, ktorý ovplyvňuje druhých tím, aký je skvelý učiteľ a vedie ich k tomu, aby si splnili svoj sen a sami ďalej učili druhých, ako svoj životný sen dosiahnuť. Namiesto toho, aby sa snažili poraziť konkurenciu, väčšina lídrov sieťového marketingu jednoducho povzbudzuje ľudí a učí ich, ako získať finančnú hojnosť, ktorú tento svet ponúka, bez toho, aby ubližovali druhým. Príležitosť na rozvíjanie schopnosti viesť a riadiť je hodnota spätá výhradne s podstatou sieťového marketingu. Vodcovské schopnosti môžete samozrejme nadobudnúť aj v iných oblastiach, v armáde, v orgánoch štátnej správy alebo v nejakej veľkej organizácii či spoločnosti. Každá sféra života rodí typických lídrov, ale nie je ich veľa. Ozajstný typ vodcu sa vyskytuje iba veľmi zriedkavo. Okrem možností, ktoré ponúka sieťový marketing. John vás teraz oboznámi so svojím zaujímavým pohľadom na tento problém. John, na sieťovom marketingu je unikátne to, že snúbi celú rozsiahlu štruktúru podnikov s armádou ľudí, ktorú tvoria iba dobrovoľníci. Nikde nenájdete jediného distribútora sieťového marketingu, ktorý pisoval do knihy dochádzky alebo sa musel ukázať na pracovisku. Ako nezávislého predajcu ho nikto nenajíma ani neprepúšťa. Každý to robí dobrovoľne. Nikto vám nehovorí, čo máte robiť, nikto vám nedáva nejaké príkazy. Takže prečo to funguje? Čo je tým motorom, ktorý poháňa stroj? Odpoveď je jednoduchá. Vodcovské schopnosti. A vodcovské schopnosti, ktoré si budujete a rozvíjate vo vašom podniku sieťového marketingu, sa napokon prejavia v každej sfére vášho života. 4 faktory ovplyvňujúce vodcovské schopnosti. Tradičné školy vás učia, aby ste boli dobrí zamestnanci, ale zameriavajú sa iba na jedno, vaše mentálne schopnosti. Ak viete riešiť rovnice a uspejete pri testoch, potom vás pokladajú za dostatočne bystrých na to, aby ste mohli riadiť nejaký podnik. To je smiešné. Dôvod, prečo som ja dnes úspešný podnikateľ, spočíva v tom, že som získal výcvik v námorníctve. Vojenské školy vás pripravujú na veliace pozície tým, že sa zameriavajú nielen na vaše mentálne schopnosti, intelekt, ale aj na vaše citové, emocionálne, fyzické a duševné schopnosti. Učia vás, ako vykonávať rôzne vojenské operácie a rozhodnutia, keď sa nachádzate pod nesmiernym tlakom. Vo Vietname som lietal na helikoptére, ale nebol by som to nikdy zvládol, keby som nerozvíjal svoje duševnú stránku. Keby táto stránka mojej osobnosti nebola silná, usadil by sa vo mne strach, emocionálna zložka, a ja by som stuhol, fyzická zložka, za ovládacími pákami ozbrojeného bojového vrtuľníka. Súlad medzi všetkými zložkami mojej osobnosti mi pomohol plniť dôležité úlohy. Táto skúsenosť z Vietnamu ma vyzbrojila ďalšími vedomosťami a zároveň som pochopil, čo všetko je ešte potrebné na to, aby sa človek stal dobrým vodcom. Sú to hlavne 4 faktory, ktoré ovplyvňujú vodcovské schopnosti
a sú nevyhnutné pre úspech v podnikaní. Myseľ, duša, telo a emócie. Ak nedokážete kontrolovať tieto 4 zložky vašej osobnosti, to znamená myseľ, duša, telo a emócie, potom neúspejete. A pokiaľ nie ste schopní pomôcť svojim zamestnancom, aby v sebe tieto zložky rozvíjali a stali sa z nich skutoční lídri, opäť neúspejete. Nič viac na tom nie je. Existuje ešte jedna vec, ktorú vás vojenská škola naučí. Keď sa nachádzate v prednej línii, vôbec sa nezaujímate o to, či ste obľúbení. Všetci by sme samozrejme chceli, aby nás ľudia mali radi, ale dobrý líder musí vedieť stanoviť hranice, sledovať správanie svojich zamestnancov a pokiaľ je to nevyhnutné, prijať nápravné opatrenia. Z času na čas budete musieť niekoho poriadne zvoziť. Aj to sa stáva, tomu sa nevyhnete. Ale môže sa stať i to, že vybudujete ten najlepší tím, taký tím, ktorý pochopí, čo od neho vyžadujete a čo budete a nebudete tolerovať. Kapitola 15, aktívum číslo 7. Mechanizmus ozajstného tvorenia bohatstva. John Adams a Thomas Jefferson, dvaja z 3 tvorcov Deklarácie nezávislosti, boli celoživotní priatelia, hoci ich priateľstvo malo svoje trhliny a nie malé. Obaja boli impulzívni protivníci a v istom období sa z nich stali dokonca zúriví úhlavní nepriatelia, ktorí mali na množstvo zásadných problémov opačný názor. 4 roky sa spolu náš druhý a tretí prezident nerozprávali. Neskôr sa však uzmierili a ich dlhotrvajúca korešpondencia sa stala jedným z najväčších pokladov americkej literatúry. Obaja zomreli v rovnaký deň 4. júla 1826, presne 50 rokov odo dňa, keď podpísali Deklaráciu nezávislosti, ktorú vypracovali spoločne s Benjaminom Franklinom. Na týchto dvoch mužov je zvláštna jedna vec – ich vzťah k bohatstvu. Jefferson bol typický aristokratický veľkostatkár z Virgínie, ktorý vlastnil pozemok o rozlohe niekoľkých tisícov akrov. Adams bol právnik z Massachusetts a pochádzal z pomerne chudobnej rodiny farmára. Čo sa týka bohatstva, svoj dlhý život prežil v súkromí. A predsa keď obaja v rovnaký deň i rok zomierali, Adamsov majetok mal hodnotu približne $100,000, zatiaľ čo Jeffersonov majetok bol zaťažený dlhom v rovnakej hodnote asi $100,000. Jefferson mal majetok i peniaze, ale preklzli mu pomedzi prsty. Adams nikdy nemal veľa peňazí a hoci žil skromne, veľmi dobre chápal, ako sa dá bohatstvo vybudovať. Jedným z najhlavnejších dôvodov, prečo píšem túto knihu, je uistiť sa, že správne chápete kľúčový rozdiel medzi peniazmi a bohatstvom. Prečo ľudia, ktorí vyhrali v lotérii milióny dolárov, skončili na mizine iba 3 roky po svojom šťastnom dni? I keď zrazu prišli k ohromným peniazom, nepochopili, čo je bohatstvo. Bohatstvo nie je to isté ako peniaze. Nemeria sa výškou príjmu. Bohatstvo sa meria časom. Ak všetko, čo mám na svoje meno uložené na bežnom účte v banke, činí $1,000 a moje životné náklady sa pohybujú vo výške $100 na deň, potom moje bohatstvo trvá iba 10 dní. Bohatstvo je teda schopnosť prežiť určitý počet dní dopredu. Sami si položte otázku. Ak prestanem dnes pracovať, ako dlho budem schopný finančne prežiť? Vaša odpoveď sa rovná výške vášho bohatstva práve v tejto chvíli. Táto definícia sa dá v podstate ešte rozšíriť. Bohatstvo sa meria množstvom vašich životných schopností, skúseností nadobudnutých do dnešného dňa a počtom dní do budúcnosti, ktoré ste schopní finančne prežiť na danej úrovni vašich životných skúseností.